Keď budú mať podmienky zamestnanci, čím zdvine platy, kedy odstrihne tých parazitov, ktorí majú externé kamery, vyrábajú relácie. Veď vy ich poznáte. Vy ich poznáte. Tu si nejaký človek, dovolí mi povedať, debil, čo zastupujete, akú externú firmu? Čo si to dovolujete? A presne o tom hovorím. Zoberte kameru, otočte to na toho človeka. Odkiaľ je ten človek? Za ste firmy? Externé firmy? To znamená, že presne s týmto sa stretávame. Sú na RTV napojení ľudia, ktorí s nej žijú. To, čo my chceme, je dialog s vedením RTVS. Môžete sa akokoľvek uškrňať a vy mi môžete nadávať, koľko chcete, pán, ktorého nepoznám. RTVS by skončila bankrotom, pokiaľ by ju štát neustále nedotoval. Taký je fakt. Keď dokáže naozaj... Ale môžete nás uražať, tí, ktorí ste na to napojení. Tí, ktorí žijete z tých firiem, ktoré tam dodávajú programy. Určite sú. Máme na to právo. A voči čomu sa ohradzujem, aby mi tu nejaký strapatý človek z nejakej externej firmy nadával do debilov, aby ste sa vy tu, prepačte, niektorí škodorádosne uspievali. Môžete nás znevažovať, vysmievať nás, ale my vieme aj čítať, aj písať a rozumieme politike. My nie sme strana, ktorá ide v starých kolajách. Chceme veci meniť? Áno, stretávam od drev. A vyzývam vás, aby ste sa mi naozaj ospravedlnili. Ja by som vás tak nikdy nezazval. Prajem vám pekný deň, ďakujem ešte raz, pani minister, že odpovieme tri otázky. A mama, ja... M môže, môžem jednu vec, mám otázku. Ako sa volá zástupca médií a z akého ste media, že ste mi povedali, že som debil? Ako sa voláte? Ako sa voláte? vaše meno, prečo ste tu ako zastupcov? Predstavte si, že Andrej Danko urobí tlačovku a vám, zástupcom médií, budem nadávať. Škandál, škandál, urobíte škandál, nechajte ma rozprávať. Urobíte škandál a tak sa k nám správate. Pani redaktorka, tri otázky, odpovieme vám tri otázky. Odteraz položte nám tri.